Ale mýtus tu bol, hromadné prepúšťanie, jednoducho katastrofa sa na nás valí a pritom realita je úplne iná. Tak sa nečudujte, že vám 81% ľudí neverí, keď vysielate, že hromadné prepúšťanie. Televízia Markíza týždeň robila strašenie, aké je hromadné prepúšťanie. A potom sme zistili, že máme historicky najnižšiu nezamestnanosť, tak tí ľudia povedia, čo to prebehla, tie médiá tam vypisujú, veď vidíme, aká je realita. Zdražovanie za posledných 15 mesiacov, najnižšia inflácia, tá sa prejavuje potom aj v raste reálnej mzdy. Odchod ľudí do zahraničia. Doteraz to neviete stroviť. Máte ťažké žalúdky všetci, že vyšiel údaj, že na Slovensko sa vrátilo viacej ľudí, ako zo Slovenska odišlo. Taká je realita. Mýtus o medzinárodnej izolácii. Dúfam, že už sa ani nebudete zabávať na tento úkor. O akej medzinárodnej izolácii môže kto hovoriť. A padol ďalší mýtus. Aký bankrot? Aké zlé verejné financie? V čom sú zlé tie verejné financie? Máme nejaké sankcie? Musíme niečo trpieť zo strany Európskej komisie? Áno, sme v eurozóne.